Progresívci, že sa nehambíte takto tu grcať na Slovensko. To je niečo neskutočné. Áno, na jednej strane tie zmeny v trestnom zákone sú zlé. My sami by sme za ne nehlasovali. Určite by sme nikdy nepodporili znižovanie trestov za korupciu, za rozkrádanie alebo dílovanie drog. To sú naozaj šialenosti. Ale na druhej strane považujem za rovnako zvrátené prísť sem do Európskeho parlamentu a kydať tu na celú Slovenskú republiku. Pani Ostrihoňová, prečo sa nad tým usmievate? Pretože toto je vaša vizitka. Ako vy chcete rozprávať o nejakom vyšetrovaní korupcie, keď váš šéf Šimečka má mamu, ktorá fakturovala 3-krát tú istú činnosť štátu. Podvodníci par excellence a vy tu idete niečo rozprávať. A napokon, koho vlastne chcete, aby tú korupciu z Európskej únie vyšetroval? Smiešný Zdechovský? Alebo Lénová, ktorá sa po uši topí v miliardových korupčných škandáloch? Hrozne niečo. Všetci ste rovnakí. Zlodej chytí, kričte zlodeja. Všetkých vás treba vymeniť.